I'm fresh, I'm fly, I'm so damn high. More than 500 horses when I roll by. I'm calm, I'm cool, everything brand new. I don't handcuff, you can get the whole damn crew. Get in my Beamer Benz and Bentley. Starý, servus. Už tento piatok, sa ma chytne, už tento piatok na Širave moteli Kamenec 15.8. ťa čaká opäť nezabudnutelný žur, som sa zasekol. Projekt X Party, kde ťa čakajú sexy babiky, blondiavé, tmavé, opalené, neopalené, s pištoľkami plné chlastu. Ide to dobre. Taktiež bazén, skakací hrad, vodný futbal, ja, party dom, aby som nezabudol najdôležitejšia vec. A samozrejme tieto baby budú mať plné pištolky chlastu a budú striekať jak blázni. Teraz aj stará, tento piatok 15.8. Tento piatok 15.8. Motel Kamenec, Zemplínska Žirava, Projekt X Party. Projekt X Party so mnou. Čau.